Čo to zás? Čo tu skúšajú? Milí diviaci, sme sklamaní. Už je 17 hodín a tunel je stále zavretý. Naša pýcha slovenská. No a zase čo sa tu čo tu robá? Čo? Nikto nemá kľúč. Je to otvorené! Neuveriteľné! Takže 17 hodín, či koľko je? 19 hodín a vypadá, že otvorené tunely. Piče! Tunel Sitina! Či Višňové, či more, kerej, piči. Slatina. Slatina, do piči. Je to gól! Je to neuveriteľné! Je to neuveriteľné. Po 27 rokoch sme majstrami sveta! Tunel otvorený. Iba 80, ale tunel otvorený. Višňovský bráni. Piči. Višňovský. Satan. Satan to je. Malfi. Jeden veľký Zygmunt. satan. Piči! Višňovský. Gól! Ale piči, tyčka, ty kokot. Piče! Tunel otevřen! Oha. Hnusných 7 km po tuneli teraz. Oslava tunela. Je to tam. Ale ten kruh je dobrý. Tak, úžasné. Úžasné. Vypadá to, že sme boli medzi prvými, nikto nejde pred nami, neuveriteľné, prvý sme prešli tunelom Sitina. Višňové, sorry.